Dobrý večer všetkým. Dovoľte mi, aby som vám za kolektív autorov odprezentoval tému, ktorá možno na prvý pohľad nie je úplne tradičná v týchto GIS kruhoch, ale dúfam, že o to bude zaujímavejšia, ktorej sa venujeme spolu s Ivanom Hanulom, ktorý pracuje na Lesoch Slovenskej republiky, štátnom podniku, a Ivanom Králikom z Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici. A ide o tému vývoja digitálneho atlasu lesnej včelej pastvy Slovenska a hlasnej služby pre monitoring kvitnutia rastlín, ktorá nás zaujala prevažne z toho dôvodu, že je potrebné si uvedomiť, že vysoké percento informácií, ktoré sú využívané vo včelárskej praxi, vede alebo výskume, obsahuje priestorovú zložku. Či už ide principiálne o zastúpenia včelársky významných drevín v blízkosti stanovišťa, ďalej to môžu byť potom aj výskyty chorôb, ktoré napadajú včelstva, ako aj morfometrické parametre reliefu typu expozícia svahu, hypsometria, ale aj do určitej miery mikroklimatické charakteristiky stanovišťa. Na začiatok by som si dovolil možno troška históriu v publikovaní priestorových údajov v samotnom včelárstve. Takým prvým priekopníkom bol docent Tibor Šťastný, ktorý v roku 1970 vytvoril publikáciu Atlas včelej lesnej pastvy. Bola to, alebo je to publikácia takého A5-kového formátu v tlačenej podobe, kde samotný autor vychádzal ešte z povojnového obdobia, kedy prebehla inventarizácia lesov, a v prehľadných takých mapových zobrazeniach vyobrazoval zastúpenia takých štyroch hlavných včelársky významných drevín. Išlo o agát, dub, myslím, že jedla a smrek. V tom ďalšom období, v roku 1990, autor Nízky opublikoval znova takú klasickú tlačenú podobu včelej pastvy na Slovensku, kde v tomto prípade už absentuje tá mapová stránka. Autor sa viac zameral na takéto tabulkové zobrazenie informácií o lesných porastoch. A samotný autor v tom texte odporúča sa obrátiť na lesnú správu, v rámci ktorej pracuje alebo v rámci ktorej sa nachádza porast, o ktorý má záujem ten samotný včelár. Martin, prepáč, že ťa preruším. Áno. My nevidíme tvoju prezentáciu. Môžeš ju, prosím ťa, zdieľať? Aha, dobre. Jednu sekundu. Ďakujeme. Dobre, myslím si, že už by to mohlo byť v poriadku. Áno, je to v poriadku. Dobre, super. Tak skončili sme teda pri období roku 1990 a tu si treba uvedomiť, že ten rozsiahlý pokrok vo vývoji informačných technológií v rámci spracovania a ukladania priestorových informácií nám umožnil využívať aj ďalšie technológie. A v podstate až v roku 2011 sa tejto téme publikovania informácií venoval spoluautor tohto príspevku. Je to Ivan Hanula, ktorý v rámci diplomovej práce vytvoril webovú aplikáciu, ktorej súčasťou boli práve zobrazenia zastúpení základných tých včelársky významných drevín. Prípadne bol tam polohopis, ortofotomapa, a vlastne takéto podobné záležitosti týkajúce sa ako keby tých základných včelárskych informácií. A následne v roku 2019 som sa k kolegovi Ivanovi Hanulovi pripojil v rámci svojho doktorandského štúdia,
kde teda som sa dostal k jeho práci a rozhodol som sa spolupracovať pri rozšírení samotnej aplikácie, kde sme sa zamerali na aplikovanie novej funkcionality, upravili sme grafické rozhranie, pridali nové priestorové údaje, ktoré sa týkajú včelárskej praxe a doplnili tam aj správu systému pre lepšiu konfiguráciu samotnej aplikácie. Ja som si dovolil zverejniť niekoľko print screenov toho stavu z roku 2019, ktorý trval ako keby donedávna. Tak v podstate z tých využívaných technológií sme fungovali v rámci S3 produktov, či už to bol ARGIS server a samotná aplikácia využívala API od ARGIS JavaScript. Tak v podstate sme sa snažili o maximalizáciu mapového okna s poskytovaním základných vrstiev. Pridali sme tam informácie, ktoré sa viazali na informácie o chorobách včelstiev, ako v tomto prípade to bol mor včelieho plodu, kde boli zobrazené jednotlivé katastrofálne územia, na ktorých bol práve monitorovaný tento mor alebo táto choroba, a z toho potom už vyplývajú nejaké ďalšie opatrenia, ktoré musí ten samotný včelár ako keby dodržiavať, ak sa nachádza v samotnom katastri. Aplikácia mala k dispozícii aj také relatívne jednoduché GIS nástroje, ktoré umožňovali ako keby priestorový výber a analýzu toho územia, kde chcel daný včelár kočovať. Ako v tomto prípade išlo o jednoduché grafické zobrazenie zastúpení takých základných včelársky významných drevín práve v tom území, na ktorom si on klikol a vlastne ako keby chcel analyzovať to miesto, kde by mal záujem umiestniť to jeho včelstvo alebo teda založiť to stanovište. A samozrejmosťou bola aj nejaká ako keby nie mobilná natívna aplikácia, ale samotný atlas bol responzívny, takže bol k dispozícii aj cez mobilné zariadenia. V dispozícii bola aj správa atlasu, aby samotný správca mohol jednoduchšie bez nejakých zložitých programátorských zásahov spravovať či už mapové vrstvy alebo upravovať ten počiatočný výrez mapy. Takýmto spôsobom si samotný správca len vyhľadol napríklad VMS-u, ktorá ho zaujala a ktorá mu prišla vhodná pre obohatenie tohto atlasu, a takýmto spôsobom jednoducho len priložil URL odkaz a následne ten atlas potom pracoval už aj so zobrazením tej danej novej vrstvy. No a v súčasnosti sme teda sa vrátili ako keby po dvoch rokoch znova k tomuto projektu, nakoľko sme boli troška v útlme v tejto oblasti, a najbližšie ciele a výzvy, ktoré nás čakajú, sme si definovali v niekoľkých oblastiach. Určite sa chceme zamerať na rozšírenie nových priestorových údajov, aktualizovať existujúce údaje, nakoľko nie úplne bola dodržaná ako keby nejaká interoperabilita alebo aktualizácia nejakého automatického charakteru, takže v tejto oblasti chceme tiež popracovať. Ďalej to je nová funkcionalita, ako aj prehodnotenie súčasného technologického riešenia. Nakoľko momentálne pracujeme na mapových serveroch Technickej univerzity vo Zvolene, kde už vlastne tá infraštruktúra má ako keby už to svoje odžité, a momentálne riešime teda nejaké ďalšie iné možnosti, kde by sme mohli teda odpublikovať tieto dáta pre verejnosť. No a samozrejme, snažíme sa v súčasnosti aj zapájať odbornú verejnosť počas vývoja, kde by určitým participatívnym spôsobom pomáhali pri rozvoji samotných nástrojov tohto atlasu. A potom samozrejme snažíme sa všetci o zvýšenie povedomia verejnosti o včelárskych aktivitách. Následne by som opísal aktuálne práce, ktoré momentálne prebiehajú. No určite prioritou je oprava súčasného výpadku atlasu, nakoľko pred Vianocami nám samotný atlas vypadol a
aj vzhľadom na tú epidemiologickú situáciu. Máme troška problém sa dostať do školy. Sú po nás nejaké formuláre, tlačivá, nevieme sa dostať k počítaču, na ktorom to beží. Takže momentálne sme v takom menšom výpadku, ale budujeme na lokál hoste, takže čakáme len, kým nás pustia späť do školy, aby sme to vedeli znova spojazniť. Momentálne teda pripravujeme ako keby prototyp, kde sa snažíme identifikovať nové priestorové údaje, ktoré by boli zaujímavé pre používateľov Atlasu. Taktiež analyzovať teda možnosti poskytovania včelársky významných informácií aj mimo lesného prostredia, nakoľko momentálne figurujeme len ako keby v tej zalesnenej oblasti, ale sú aktivity, ktoré by viedli k tomu, že by sme získavali informácie aj z rôznych lúk, pasienkov, prípadne ornej pôdy. Takže toto je ako keby taká naša interná výzva, poskytovať informácie aj mimo les. No a následne teda ako nasadiť samotnú aplikáciu na mapový server univerzity a momentálne rozmýšľame, akým spôsobom zapojiť tú verejnosť, či vo forme nejakých osobných stretnutí, čo je taktiež veľmi náročné v dnešnej dobe, alebo pomocou nejakých dotazníkov, aby sme vlastne získali ako keby feedback na základe tohto prototypu, čo nové by sme tam vlastne mali dobudovať. Čo sa týka samotnej ako keby databázy pre našu aplikáciu, tak aspoň pár informácií, o aké dáta sa jedná, tak momentálne využívame v podstate všetky, alebo takmer všetky verejne dostupné dáta, či už sú to dáta z jednotlivých ministerstiev, ktoré oni poskytujú na svojich portáloch, alebo prípadne vychádzame z dát, ktoré sú publikované na portáli data.gov.sk. Takže či už to ide o lesné porasty, ktoré poskytuje Národné lesnícke centrum, až po výskyt samotných tých chorôb, ktoré poskytuje štátna veterinárna a potravinová správa Slovenska. K Atlasu samotnému je ruka v ruke ešte aplikácia monitoringu kvitnutia rastlín, ktorej sa venuje skôr kolega Ivan Králik. Ide principiálne o aplikáciu, ktorá zabezpečuje participáciu verejnosti pri monitoringu rastlín a ich jednotlivých fenologických fáz. To znamená, že užívateľ veľmi jednoducho zadá polohu, na ktorej videl kvitnúť v určitom období určitú rastlinu. Zaznamená začiatok a koniec kvitnutia, túto informáciu nám pošle a následne my tieto informácie zbierame teda pre potom ďalšie odvodenie a ako keby modelovanie toho výskytu určitej fenologickej fázy danej rastliny. V rámci tej vlastnej služby potom je ako keby takýto jednoduchý katalóg, ktorý poskytuje doplnkové informácie o jednotlivých tých včelársky významných drevinách. Sú tam priložené rôzne fotografie, farby peľovej obnôžky, prípadne fotografie toho peľového zrna. Takže myslím si, že taktiež veľmi dôležité informácie pre participujúcich ľudí, ktorí nám prispievajú do tejto databázy. Toľko asi k prezentácii. Ja by som si ešte dovolil praktickú ukážku. Kde v podstate, teda vyvíjame momentálne samotný prototyp. Znova pracujeme momentálne s technológiami od Argis, vďaka ktorým sme si vybudovali aplikáciu a momentálne ju rozširujeme o jednotlivé widgety alebo mapové funkcionality, ktoré sú zaujímavé. Môžeme si prípadne ukázať niektoré z nich. Ja si vyberiem nejaké územie na podklade ortofotomapy a poviem si, že chcem moje včelstvo umiestniť niekde na okraj lesa a potreboval by som si to určitým spôsobom ako keby zanalyzovať, aké sú blízkosti tie včelársky významné dreviny, prípadne či sa aj na tých okolitých lúkach a pasienkoch nachádza nejaká rastlina, ktorá teda má medonosný potenciál vyšší.
tak ja si môžem kliknúť takýmto spôsobom do mojej mapy a následne v pozadí mi prebehne geoprocessing, ktorý mi vypíše niekoľko informácií, ako napríklad momentálne som pri obci Poniky na strednom Slovensku a nakoľko v danom katastrálnom území je od roku 2020 nahlásené ohnisko múru včerieho plodu, tak táto informácia je k dispozícii pre samotného včelára a nemusí si túto informáciu vyhľadávať ako keby pracne cez samotnú tú potravinovú komoru, nakoľko tie dáta sú momentálne ako keby v tabulkovej podobe len poskytované a chýba ako keby tá mapová reprezentácia. Takisto má k dispozícii aj prehľad ako keby o počtoch stanovišť a včelstiev v rámci katastrálneho územia. Z tých ďalších nástrojov, ktoré tu sú, tak po kliku do mapy sa samotná aplikácia dopytuje na mapové služby GKU, kde si prostredníctvom či už VFSI alebo aj VMSI získava informácie o parcele, v ktorej sa nachádza. Či už to je druh pozemku, spôsob využívania, prípadne výmera parcely a taktiež má k dispozícii aj odkaz na list vlastníctva, ak by potreboval zistiť vlastne tie vlastnícke pomery na konkrétnej parcele, na ktorej má záujem kočovať v rámci svojej včelárskej aktivity. Z tých ďalších informácií, ktoré má k dispozícii, sú informácie o okolitých lesných porastoch. Tam principiálne vychádzame z databázy tých jednotiek priestorového rozdelenia lesa, ktoré poskytuje Národné lesnícke centrum na stránke data.gov.sk. Ja by som skúsil možno nejaké iné územie na ukážku. Tak napríklad tuto na okraji lesa by som mal záujem teda kočovať, tak v rámci tých porastov vidím, že sa tam nachádzajú napríklad smrkové bučiny. Ja si môžem ten samotný porast, ktorého sa mi týka táto informácia z toho bloku priamo zobraziť v aplikácii, prípadne mám tam nejaké bučiny ešte v tejto severnej časti, takže takýmto spôsobom veľmi jednoducho získava informácie, ktoré sú pre neho prospešné. No a nakoľko blízkosti v tom rádiuse toho bodu, na ktorý si klikol, sú aj nejaké poľnohospodárske pôdy, tak taktiež je tam informácia, ktorá vychádza z taktiež priestorových údajov, ktoré sú na portáli data.gov.sk, ktoré sa dajú voľne stiahnuť. A sú to výstupy, myslím si, že platobnej agentúry, ktorá tam niektoré verejné dáta poskytuje, ako je napríklad názov subjektu, prípadne plodina v rámci hraníc užívania ornej pôdy. Takže toľko k takémuto nástroju. Zároveň v pozadí beží aj prepojenie na samotnú hlasnú službu. Môžeme si ďalej ukázať. Ja si takýmto spôsobom viem vybrať napríklad určitú drevinu, ktorú už určite ľudia ako keby zmapovali v rámci jej fenologickej fázy, tak vyberiem si napríklad marhuľu. Typ fenologickej fázy mám na výber buď pučanie kvetných kľúčikov, kvitnutie alebo výskyt medovice. Tak vyberiem si napríklad kvitnutie a zadefinujem si začiatok a koniec pozorovania tej mojej fázy, ktorú som si zvolil. Tak ja si zvolím troška dlhšie obdobie, napríklad od januára 2020 až po súčasnosť. No a nástroj mi vyhľadal všetky dopity, ktoré mi spĺňali tú podmienku, takže samotná marhula bola našimi teda tými participantami ako keby mapovaná 7-krát. Tak takýmto spôsobom ja si viem zobraziť to samotné mapovanie toho nášho používateľa, ktorý zmapoval výskyt a tú fenologickú fázu konkrétnej dreviny. Z tých ďalších aplikácií alebo nástrojov, ktoré umožňuje táto aplikácia, je zmena mapového podkladu, kde vychádzame taktiež z verejných dát, sú to VMTS-y poskytované
GKU, takže s týmto sme asi všetci oboznámení, tak z tých ďalších funkcií, a to je vlastne ako keby tá posledná, ktorá je momentálne v rámci tejto fázy vývoja prototypu aplikovaná, je ako keby náplň samotnej aplikácie dátami, ktoré sú včelársky významné, ako to je v tomto prípade výskyt jednotlivých drevín v rámci zastúpenia. To si môžeme ukázať. Napríklad potreboval by som si zobraziť zastúpenie dreviny agát, ktorá je včelársky významná, a takýmto spôsobom aj cez legendu si viem zistiť, aké percentuálne zastúpenie sa mi napríklad v tom mojom okolí nachádza v rámci tejto konkrétnej dreviny, ktorú som si vybral. Takže toľko asi k tomuto prototypu. Ja vám pekne ďakujem za pozornosť a dúfam, že vás táto téma oslovila, aj keď je možno troška tak menej tradičná v porovnaní s inými témami. Ďakujem pekne.